Vás vítam u prvého videa na hru Minecraft a budem tu aj s mojím kamarádem Wokibombu. Ahojte ľudia, ja vás vítam u tohoto videa a samozrejme aj ja mám kanál, čiže keď ma budete odoberať, tak budem veľmi rád. Aj tady tuto môjho kamaráda Nextcrazy, čiže budem veľmi rád. To je z obidvoch pohľadov, takže môžete si to kúknúť aj u mňa, aj u môjho kamaráda Wokibombu. Mieli by sme si nazbierať nejaké drevo? Jo. Tu máme aj kameň. Čo to? To je... Čo je to, nejaká kostra? No, nevadí. Čum na toho koňa. Počkej, idem ku nemu. Čo to? Nextcrazy, co to je? Super, tak poďme teda to drevo naťažiť. Furt to sú ale lepky, co to je? No. Potrebujem drevo. Máš nejaké drevo už? Drevo? Už mám. To neopracované, ale 7 ich mám. Tak urob crafting table. Okay. Tak. No. Tu máš 8 torček. Urobím ti kamenný krumpáč. Máme tu aj špeciálne zbranie. Máme tu špeciálne zbranie, špeciálne armory, špeciálne jedla. Sú tu aj špeciálne struktúry, ak môžete vidieť, struktúry. Viete ovečku, tak vám spadne aj jej telo. Mne sa to Nextcrazy. No a jestli sa vám to... My chceme z tohoto urobiť jednu veľkú sériu. Jestli by ste to chceli vidieť, tak ukážte nám vašu podporu, dajte do komentáru, že ste to ďalší diel, dajte tam lajky, odbery. Za takých 20 lajkov môže byť aj druhý diel. Dúfam, že sa vám bude páčiť celá táto séria. Dúfam, že si ju užijete. Ešte mi máš vysvetliť, proč tých prasa nepadá jedlo, ale... Mne sa zdá, že musíme urobiť jednu takú vec. No keďže tu sú tie špeciálne zbranie, tak by sa miel pod na zem to prasa. Funguje to? Nemyslím si. A už takto. Takto. Áno, to znič. Kúkaj sa. Ale potom som zvedavý, jak zistíme to, ale tak... Tam niečo proste horí. Co? Ježiš! Dobre. Zbadal do nejakej díry. Pláž, mohli by sme ísť na pláž a utec z loďku. Jo. Poďme. Poď mi! Dávaj rýchlo. Pane Bože! Čo to je? Pane Bože, nechám ja! Ne! Co sa deje? Nie, toto ne! Co sa deje? To je klaun, pomoc! To je klaun! Ja tu mám nejakého satana! Ja? Mamo! Co teď presne budem robiť, lebo sem tu v tej jaskyni a niečo ide strašne rýchlo ke mne. Mám nejaké 2 lektvary. Mi z neho spadlo. Ja som sa zolakil. Tady to má v tej jaskyni. Dobre, tak chlapci, ten poison mi dal nejakú otravu. Ne, pane! Som v tej jaskyni, ale tu sú nejaké divné kostry a mám pár srdičiek a ona ma to stále naháňa. Zmizni, Satan! On žere kameň. On je hladný. Zabij sa. Ja? Ne, on. Tady je taká kostra. Dobre, tak mne zmizol ten poison proste. Rod! Ja si vidím. Pane Bože, to čo je? Pane Yes. To čo je? Poďte ke mne. To čo? Wokibombo. Pomoc! Ty vole, nejaký klaun po mne ide, čo to je? Pane Bože! To čo je? Ja som v tej jaskyni. Ja som v tej jaskyni, co je tam dole. Ježiš! Dobrý?
Haló, Pomoc! tu? Pomoc! Ty satan hnusný! Táto umíraš. A nejaký duch po mne ide, pomoc! Dobrý deň. Ako sa máme dneska? Kde si mi... Pomoc! Ježiš! Ježiš Kriste! Keďže ja ťa vidím! Jo, to išiel po mne ináč, tiež by the way. Dobrá práca, furt zdržuj! Poď! Máš zatím prosím nejaké věci? Ja ti dám ešte nejaké, tady máš. Potrebovali by sme jedlo a ja nevím jak ošúpať tí prasatá, alebo čo s nimi urobiť. Však to... No a tady je taká vec, keď sa skrčíte a začnete sekať jeden veľký strom. Áno, no, tak vám tak zrešete celý strom, ale zeber vám to hodne sekerku. Potrebujem tiež vlastne sekierku. Daj mi tiež. Máš? Asi by sme to mali ukončiť, ne? Dobre, takže dámy a pánové, tento diel je u konca. Jestli sa vám toto video páčilo, môžete dať like, odber a uvidíme sa asi u druhej epizódy. A čus! Čus!